Keď nenasledujeme príkazy svojej egoickej mysle, toho hlasu v hlave, vtedy dokážeme o mnoho ľahšie počuť jemné impulzy a tiché vnúknutia duchovného srdca. Práve ono je našim spojením s Bohom. A tak sa dostávame k srdcu, duchovnému srdcu, tvojmu vrodenému navigačnému systému. Každý človek ním disponuje, hoci ho nie všetci využívajú naplno. No srdce je prístupné všetkým. Keď si vedený z vyšších dimenzií, práve srdce je tým bodom v tele a mysli, kde sú tieto odkazy prijímané. Duchovné srdce je riadiacím centrom božskej prítomnosti v ľudskom tele a sídlom intuície, hlavného spôsobu, akým s tebou duchovné sily komunikujú. Duchovné srdce je zároveň sídlom všetkých vyšších emócií, ako sú láska a súcit, ktoré ťa poháňajú v živote podobne ako tie ľudské. Ľudské emócie však vychádzajú z podmieneného myslenia a preto patria do iluzórneho sveta ega, nie do reality, ríše božskej podstaty. Vyššie emócie ako láska, radosť, pokoj či súcit sú súčasťou tvojej pravej podstaty a nevychádzajú z myslenia. Sú to stále prítomné reality a stačí sa na ne naladiť, aby si ich mohol prežívať. Ak dovolíš týmto vyšším emóciám, aby ťa viedli, budeš šťastný a tvoj život bude naplnený láskou. Je príjemné nasledovať svoju radosť a robiť to, čo ťa robí šťastným. Je príjemné milovať a robiť to, čo miluješ. Je príjemné konať to, čo ti prináša vnútorný pokoj a čo zároveň prináša pokoj druhým. Je príjemné byť súcitný, veľkorysý, odvážny a vďačný. Toto sú vyššie emócie, ktorými si bol obdarovaný a ktoré majú byť tvojim kompasom v živote. Nasleduj svoju radosť, rob to, čo miluješ. Buď odvážny, buď súcitný a buď vďačný. Takto máš žiť svoj život. Tá druhá cesta, robiť to, čo ti podsúva hlas v hlave, znamená nasledovať falošného pána, nerozumného vodcu, ktorý ťa nikdy nedovedie k naplnenému a láskyplnému životu, pretože ego nepozná, čo je skutočné naplnenie ani čo je pravá láska. Si zároveň ľudský aj božský. Tvoja ľudská stránka je riadená podmienenosťou a rôznymi programovaniami, zatiaľ čo duchovné srdce umožňuje božstvu, aby sa v tebe mohlo plnšie prejaviť. Bez duchovného srdca by si bol oddelený od spojenia s Bohom. Duchovné srdce je tvoja niť života, tvoja cesta späť k láske, zatiaľ čo hlas v tvojej hlave ťa udržiava pripútaného k iluzórnemu svetu ega. Aby sa tvoja božská podstata mohla plnšie prejaviť, musíš sa obrátiť k jemnému svetu a odvrátiť sa od hlasu vo svojej hlave a naladiť sa na navigačný systém, ktorý ti bol daný. Nasledovanie hlasu v hlave je automatické. Je to najľahšia cesta. No zistiť, čo chce srdce, je náročnejšie a vyžaduje si istú disciplínu, pretože odkazy ega často so srdcom súťažia a prehlušujú ho. Nasledovať srdce sa musíš naučiť, zatiaľ čo nasledovanie ega prebieha automaticky a nevedome. Ako a prečo sa teda vôbec niekto naučí nasledovať srdce? Odpoveď je jednoduchá. Utrpenie. Cesta ega je cestou utrpenia, zatiaľ čo cesta srdca vedie k radosti, pokoju a láske. Nasledovanie ega neprináša uspokojenie a nielen to. Vedie ťa nesprávnym smerom k sebeckosti, nekonečnému konzumu a hromadeniu, nespokojnosti, súťaženiu, konfliktom a nenávisti. Stav vedomia ovládaný egom je nešťastné miesto a každý človek túži byť šťastný. Si naprogramovaný ísť smerom k šťastiu, láske a pokoju. Si naprogramovaný vrátiť sa domov, späť k láske. Túžba ukončiť utrpenie
a byť šťastný ťa vedie k tomu, aby si objavil pravdu o živote. A tu možno spoznať cez srdce. Duchovné srdce ti ukazuje, čo je pre teba aj pre iných pravdivé a čo nie. Robí to prostredníctvom jednoduchého systému vedenia. Áno, nie. Keď je niečo pravdivé alebo ten správny smer pre teba, srdce sa otvorí, rozšíri, cíti radosť a nadšenie a povie áno. Všetci poznáte ten pocit, hoci sa nedá úplne presne opísať. Srdce ti takisto dá najavo, keď niečo pravdivé nie je, alebo keď nejaký smer pre teba nie je správny. Vtedy sa stiahne, energeticky uzavrie, necíti nadšenie ani radosť a povie nie. Toto všetko sa odohráva v jemnohmotnom tele a vníma sa energeticky, zvyčajne v strede hrude, v blízkosti fyzického srdca. Zrazu niečo len vieš, bez toho, aby si o tom premýšľal. V skutočnosti myšlienky do tohto systému vedenia vôbec nepatria. Môžeš síce o tom, čo si intuitívne zachytil, neskôr premýšľať, no tá intuícia k tebe pôvodne neprišla vo forme slov. Jedinou výnimkou môže byť situácia, keď máš schopnosť prijímať vyššie vedenie aj mentálne, ako istý druh duchovného sprostredkovania, no to je pomerne zriedkavé. Najlepšie je počítať s tým, že vedenie k tebe neprichádza vo forme slov, a ak áno, tak len výnimočne. Rozpoznať rozdiel medzi áno a nie srdca nie je ťažké, alebo sa to aspoň dá ľahko naučiť. Nie je ťažké zistiť, čo chce duchovné srdce a akým smerom ťa vedie. Ťažšie však býva zostať mu verný, pretože tvoja egoická myseľ a mysle ostatných ťa od jeho vedenia veľmi ľahko odradia. Je ľahké nechať sa odhovoriť od nasledovania svojho srdca, pretože vždy sa nájdu dôvody, prečo niečo nerobiť. Všetko má svoje nevýhody a tvoja egoická myseľ, rovnako ako mysle ostatných, ich dokážu veľmi rýchlo vymenovať. Lenže tvoje ego a ega iných nevedia, čo je pre teba najlepšie z pohľadu tvojej duše. Úlohou srdca je ukazovať ti, čo je pre teba pravdivé, smer tvojej duše. A niekedy sa v tom, čo srdce hovorí, nedá nájsť logika ani zmysel. Môže ťa viesť k niečomu, čo tvojej mysli alebo iným nedáva veľký zmysel. Môže ťa dokonca viesť k niečomu, čo robiť nechceš, čo tvoje ego robiť nechce. No aj vtedy budeš cítiť, že je to správna voľba, napriek nevýhodám, nesúhlasu druhých či odporu vlastného ega. Vieš, existuje plán pre tvoj život. Je to všeobecný plán, detaily nie sú dopredu presne určené. No je to účelný a zmysluplný plán, ktorý si tvoja duša starostlivo vytvorila. Vedenie, ktoré prijímaš z vyšších dimenzií, ti pomáha tento plán naplniť. Existuje mnoho spôsobov, ako sa môže uskutočniť. A to, akým konkrétnym spôsobom to urobíš, závisí od teba. Vo svojom srdci poznáš svoj životný zámer, hoci ho možno nevieš vyjadriť slovami. No cítiš ho a niečo ťa tajomne vedie vpred, aby si ho naplnil. Hoci máš slobodnú vôľu a môžeš sa kedykoľvek od tohto plánu odchýliť, tvoje astrologické nastavenie spôsobuje, že je veľmi pravdepodobné, že svoj životný plán aj tak nejakým spôsobom naplníš. Toto nastavenie v tebe prebudza prirodzené smerovanie k niektorým cestám a od iných ťa intuitívne odkláňa. Zároveň ti dáva osobnostný typ, ktorý zodpovedá tvojmu životnému zámeru a lekciám, ktoré si prišiel zažiť. Na rozdiel od ega, ktoré s týmto zámerom často koliduje, astrologické nastavenie ho podporuje. Ísť proti nemu pôsobí neprirodzene, nepríjemne a často vedie k nešťastiu či až k depresii. Niektoré astrologické znamenia v sebe nesú kľúčové vlastnosti, ktoré formujú tvoje schopnosti, potreby, sklony aj vnútorné smerovanie.
Tvoja duša si zvolila narodiť sa práve v tom konkrétnom čase, pretože ten okamih ti vložil do výbavy práve tieto sily. Nejde o to, že by planéty vplývali na to, ako sa správaš. Skôr predstavujú energie, ktoré boli v okamihu tvojho narodenia výrazne prítomné. A všetko, čo sa vtedy narodilo, nesie ich odtlačok. Ako hore, tak aj dolu, postavenie planét na oblohe odráža usporiadanie energií, ktoré bolo v tom čase prítomné aj v tebe. Si naprogramovaný energiami prítomnými v okamihu tvojho narodenia. Astrológia je spôsob, ako tieto energie spoznať a vykladať. Toto je len jedno z veľkých tajomstiev, ktorých sme súčasťou a o ktorých vieme len veľmi málo. Za týmto vesmírom je ukrytý väčší zámer a väčší plán, ktorý ďaleko presahuje naše chápanie. Nie je možné, aby si tieto pohnutky neuvedomoval. Sú v tebe tak hlboko zakorenené, že ich považuješ za samozrejmosť ako ryba vodu. Si jednoducho taký, aký si. Je pre teba prirodzené a ľahké byť tým, kým si, a ani to inak nejde. V tomto zmysle nie je ani slobodná vôľa úplne slobodná, pretože tvoje správanie je vo veľkej miere vymedzené a určené tvojim nastavením. Tieto pohnútky pôsobia v jemnej rovine. Vnímaš ich, ale sú jemnejšie než emócie či telesné pocity. Vieš, čo tým myslím, pretože ich sám zažívaš. Môžeš napríklad cítiť vnútorné volanie písať romány, stať sa lekárom, pracovať s deťmi alebo hrať na hudobnom nástroji. Priťahujú ťa určité činnosti, iné nie. Niektoré veci robíš s láskou, iné ti nič nehovoria. A každý to má inak. Prečo robíš práve to, čo robíš, zatiaľ čo iní sa rozhodnú pre celkom iné veci? Pretože si sem prišiel robiť práve niektoré veci a nie iné. Nútiť sa do niečoho, prečo necítiš prirodzené volanie, by bolo náročné, nepríjemné a z pohľadu tvojej duše aj tragické. Žiaľ, rodičia to často robia svojim deťom, pretože majú vlastné predstavy o tom, ako by mal ich život vyzerať. Tieto vnútorné volania, o ktorých hovorím, vychádzajú z hĺbky, zo srdca. Iné, ktoré sú spoločné všetkým ľuďom, pochádzajú z ega. Hoci egom poháňané túžby nesúvisia s tvojim životným zámerom, aj oni majú svoj účel, prinášajú ti potrebné ľudské lekcie. No zároveň ťa môžu odkloniť od skutočne zmysluplných vecí, ktoré má tvoja duša pre teba pripravené. Ego a jeho predstavy často kolidujú s hlasom srdca a keď sa tak stane, výsledkom býva nespokojnosť, ba až depresia. Ego ťa ženie za väčším pohodlím, bezpečím, istotou, nadradenosťou, uznaním, mocou, peniazmi a prestížou. Hoci tieto ciele môžu priniesť isté potešenie a pocit šťastia, ak ich dosahovanie prebieha na úkor naplnenia tvojho životného zámeru, šťastný určite nebudeš. Dávať ciele ega pred srdce je ako zapriahnuť voz pred koňa. Priority máš obrátené. No uvedomiť si to je jednou z lekcií života. Mnohí strávia celé životy naháňaním sa za cieľmi ega, kým napokon nepochopia ich prázdnotu. Skutočné naplnenie prichádza až vtedy, keď naplňaš zámer svojej duše. Radosť a nadšenie ťa priťahujú, zatiaľ čo nespokojnosť a depresia ťa varujú. Sú to vnútorné signály, ktoré ťa smerujú k tomu, kvôli čomu si sem prišiel.